Byť ženie je nepriateľné a nepriateľné je aj hovoriť, spravím to znovu. A na základe týchto okolností, Boris, áno, ja si myslím, mal by si odstúpiť. Možno, že aj mne by vyklzla ruka. To sa kľudne môže stať. Poslanec nie je o nič viacej ovládať seba ovládajúci sa človek. No to tiež sme len ľudia. Po slepu, zas a znova ze střepu, lepím slova. Sa, že, áno, pristávam sa, že som jej dal pár faciek za to, že hodila cez 5 metrov moje decko, že ho mohla zabiť. Si správa, že vrah, ešte raz mi to poviete, normálne ti vytnem, rozbiem ti papulu, mne to jedno, aj pred... Aj teraz? A vytýkate teraz, si zlý? Ale akože ešte raz mi to povieš, niekde, verejne, tak si rozbiem hubu, normálne. Fakt? Lebo jednoducho mi nemáš čo hovoriť, vrah. Všetko, kdy kdo řekl, je vryto do žuly, vosk by se roztekl, papíry vzplanuly, všechna ta slova, ať rovná či ohnutá, budou nezapomenutá. Lenže, či je vhodné, aby poslanec Národnej rady takúto facku tam dal, viete? Jednoznačne nie. No. Tam niečo diskutovať, nie je to vhodné, nie je to správne, ale vždy existujú nejaké okolnosti. Ano. Z 5 metrov s vulgárnymi nadávkami hodila mojho syna a mohla ho zabiť. Malý ešte nevedel chodiť. Lezuň. Keby tam nebola tá taburetka, tak ho zabije. To dieťa by dneska už nežilo. Najprv sme ratovali to decko. Keď sme videli, že žije, tak som mal zatemnenie. Áno. Vybehol som po nej a dostala pár faciek. A musím povedať, že som to nikdy v živote žiadnej žene nespravil. Ale rovnako tu stojím. Keby kdokoľvek toto urobil aj dnes, tak sa nezdržím. A tých pár faciek by si zaslúžil. Všetko, kdy kdo řekl, je vryto do žuly, vosk by se roztekl, papíry vzplanuly, všechna ta slova, ať rovná či ohnutá, budou nezapomenutá. Dojde moment, vy si nemyslíte o sebe, že vás nikto nikdy k ničemu nevyprovokuje, aj poslanec je len človek. Ano. Tak sa taká, áno, teda ľudský úplne chápem. Ja som v svojom vyjadrení hovoril, že ešte, keď stretne na budúci, znova mu vylepí, že do budúcnosti druhé lico mu ofackuje, ako, alebo ešte také v tom kontexte tu, čo písal. No, to je tak, že ani Peter Rosuský nie je predsa žiaden bytka. No. To vieme. Pán Osuský, proste vyfackal pána Vaskyho. Len preto, že má nejaký svoj názor pán Vasky. Možno ho tým aj obťažoval. Berem. Ale keď raz sme zvoleným a voleným občanmi, volení zástupcovia v Národnej rade, tak musíme vydržať aj kritiku médií, musíme vydržať aj ataky, bohužiaľ veľakrát aj urážky. Ale keď liberál začne fackať ľudí za to, že mu povedal, že ty fašista, a za to sa ešte pochváli, že mu dal na ľavé líco a že ešte ho na budúce, keď stretne, tak ho znova bude inzultovať a znova ho napadne. Prepáčte mi tak, akože kam sa to dostali? Kam sme sa to dostali? Keď je liberáli fackujú. Pán Daňo, netvárme sa, že teraz mu tam vybil zuby a pán Vlasky bol týždeň v nemocnici. No tak sladká, bol to skôr pohlavok, by som to nazval. A jednoducho preto, aby mu vyslal nejaký signál. Tak si rozbijem hubu, normálne. Fakt? Lebo jednoducho mi nemáš čo hovoriť, vrah. Nemal to spraviť, ale ľudský ho plne chápe. Možno, že aj mne by vyklzla ruka. No, prišla za mnou pani poslankyňa Belosov a stažovala sa, že musela dať... Facku. Myslím, áno, Igor Matovičovi facku. Prišla ku mne, opýtala sa, donesla mi tam noviny a článok, teda, ktorý som písal, teda cez víkend do schránok. A ukázala mi ho teda, že či som to písal ja, že keď som podpísal, ja som to písal ja. A že teda, že či ona je pre mňa Ančo. A že keď som napísal, tak asi áno. Fuk, už aj to bolo. Normálne vám dala facku, hej? No, takú peknú, takú spagruky. A vy ste ako reagovali na to? Tak prekvapený som bol, samozrejme. A čo on tvrdí, že pani Belousova mu dala facku? Nenazval by som to fackou, to sú... Čo to bolo? To bol skôr taký letný náznak niečoho, že toto by to mohlo byť.